Ja si myslím, že najvyšší čas, aby sme predviedli humoristický dialog, ľudia sa strašne radi smejú. Ja navrhujem, aby vy ste povedali takú tému pre humoristický dialog a ja tú tému už potom rozvediem do takého umeleckého oného. Áno, ja som si pripravil tisíce tém pre humoristický dialog, napríklad, čo ja viem, napríklad takáto téma človek. Výborná téma, ale niečo konkrétne o človeku, čo robí? No, stojí na moste. Áno, stojí na moste. A ako zmýšľa však, z čoho vychádza? Vychádza z továrne. Dostal výpoveď a teraz stojí na tom moste, pozerá sa do mútnej vody, ktorá tečie pod ním a hovorí si Ježiš, Mária, Jozef. Všetkých troch spomínal? Áno, áno. Ježiš, Mária, Jozef. Dostal som výpoveď. Doma ho čaká 5 hladných detí. Manželka tiež poriadne vyhľadovelá. Všetci majú TBC. Celá rodina má TBC? Kompletne áno, celá rodina. No tak keď si to môžu dovoliť. A on keď si uvedomí ten človek na tom moste celú tú svoju životnú situáciu, tak zrazu sa mu tuto v mozgu... Kde? Tu. Mal mozog pod pazuchou? Áno. Ja aj tak preto dostal výpoveď. No. Tam v tom jeho mozgu sa začal odvíjať taký životopisný film. Áno, farebný. Širokouhlý. On videl sám seba v tom filme, ako malý chlapec chodil na také malé smetisko. Čo mohol vzal, čo nemohol nechal tak. Potom ako väčší chlapec chodil na také väčšie smetisko. Čo mohol vzal, čo nemohol nechal tak. Potom ako dospelý človek chodil na také obrovské smetisko. Čo mohol vzal, čo nemohol... Ukradol. Áno, poznám. Vy ste to videli? Tak ja to rozvediem. To je krásna téma o človeku. Rozvediem to. Začal by som takou malou rekapituláciou. Ten človek stojí na moste, on dostal výpoveď. Áno, áno. Takže on je nezamestnaný. Áno. Takže to sa neodohráva u nás. Ale kdeže? Takže on stojí na tom moste a teraz si uvedomí celú tú hrôzu svojej situácie. A teraz pozor, začínam rozvádzať. Na to sa teším. Teraz to príde, bože, to bude sranda. Ten človek sa rozbehne, preskočí cez to zábradlie, dopadne do vody a tá voda vám vyšplachne. Čo? Ohromný humor. Vyšplachne. Čo na tom svete? Čo vyšplachne? No voda. Ja aj voda, to som prepočul. To je podarené. A on voda sa ešte vyšplachne. z počiatku vynára nad hladinu a kričí. Pomôc, pomôc. Strašne slabo kričal, bol veľmi hamblivý. A potom sa definitívne ponoril po tú vodu, dopadol na dno a hovorí si, som na dne, bože môj, čo mám robiť? Nebudem dýchať, zleje, budem dýchať ešte horšie. To rozvádzate stále tú tému. Áno. A teraz, ako tam stojí na tom dne, zrazu okolo neho začali ryby takto dobiedzať, viete, do neho. Čo tu chceš, čo tu chceš, čo tu chceš? A on im hovorí, dajte pokoj, ryby, dajte pokoj. A oni nedali pokoj tej ryby, to stále rozvádzam tú tému. A nedali mu pokoj. Ten človek začal pred tými rybami po tom dne utekať. A utekal celý spotený, bol a tie ryby za ním utekali. Niektoré utekali, niektoré len tak plávali. A potom, keď už ďalej nevládal, tak sa tam postavil v takom kúte. Stále rozvádzate tú istú tému. Na tom dne sa postavil a tie ryby okolo neho začali krúžiť. To rozvádzam furt stále tú tému. Krúžili okolo neho tie ryby, krúžili a on sa díval na ne, čo to krúžite. A stále tie... To rozvádzate stále tú tému. A tie ryby krúžili okolo neho, stále takto dookola krúžili okolo, krúžili a inú tému nemáte? Ja som si pripravil. Hovorím, plno tém som si pripravil pre humoristický dialog. No toto je napríklad rízo humoristická téma. No. Pod písmenom J som ju našiel. Jednému sa narodili dvojčatá. No, ako vás poznám, boli na chrbte zrastené. To boli dvaja krásni a zdraví chlapci. TBC nemali? Nie. Aj rodičia boli dvaja krásni a zdraví ľudia. Peťko a Paľko. Tak sa volali rodičia? Tak sa volali tie dvojčatá. Peťko a Paľko rástli ako z vody a čo si kam si mali po 5 rokov. Čo si kam, a to potrebujem vedieť presne, ako dlho to trvalo. No počkajte, a to by som musel vypočítať. No tak, keď sa narodili, mali 0 rokov, boli dvaja, takže 4, 1 nám zostala, 18, tak asi 5 rokov to trvalo. To je pekná téma. Ja som si totiž myslel, že chcete rozprávať o tých dvoch, tiež to boli dvojčatá, ktoré matka hneď po narodení hodila do rieky. Bola to krkavčia matka, potom hneď odletela a tie deti, chlapci to boli v takom košíku, plávali v tej rieke, plávali, až ich tam potom zachránila jedna vlčica, ktorá tam náhodou plávala okolo. Áno, viem.
Viem, o ktorých rozprávate. Oni potom precestovali celý juhoamerický kontingent, priniesli domov spústu fotografistického materiálu a usadili sa tu na hrade Devín. Oni tam boli zamestnaní u toho. To bol vedúci vtedy na hrade Na Devín. Devíne, počkajte, Baťa? Nie. Nie. Ten tam už nebol, nie. Taký ten, no, čo lámal takto na kolene, také tie... To, čo lámal na kolene, to nebol... No, Svetopluk! Ale to kdeže? A čo Svetopluk lámal na kolene? No. Na kolene lámal ten pán, čo sa vyliečil v Piešťanoch, nie? Ktorý? A keď už bol vyliečený, tak išiel tam v Piešťanoch k tomu mostu, tam sa postavil na ten podstavec, takto zlomil tú barlu a povedal: počujem. Ale ja som nemyslel tých dvoch. Ja viem, že ste nemysleli Nie. tých dvoch, ale neviem, ktorých ste mysleli vy, lebo ja viem, ktorých som ja myslel. Ja viem tiež, ktorých ja som myslel. Nemysleli ste vy tie dvojčatá, tiež to boli chlapci. Ktoré? A volali sa Ain a Kábel. Poznám. Áno, poznám. A im bol taký vysoký, urastený. Áno, a Kábel bol taký podlhovastý, veľmi aktívny človek, neustále sa zapájal. Ale tých dvoch ja som nemyslel. Nie. Tých dvoch, čo som ja myslel, tí sa volali úplne inak. Tých, čo som ja myslel, tak tí sa volali Adis a Béba. Adis to bol taký vysoký chlap, nosil brnenie sústavne a Béba to bol taký malý, poďobaný, zakomplexovaný, stále chodil za ňou a daj kúsok z toho brnenia. Daj kúsok z toho brnenia. Vy ste blázon! Čo? Vy ste blázon, veď Adis a Béba predsa neboli bratia, A čo to boli? manželia. On si ho vzal? A čo by si obral? Béba to bola ona, tá malá poďobaná. Máte pravdu, však on nosil vrkoče, Ona Béba. nosila vrkoče, veď to bola Janošiková sesternica. Ale oni nežili tu, oni sa odsťahovali do Budapešti. Odsťahovali, on ju tam vyhnal, ten Adis. Teraz ráno prišiel za ňou k posteli, hovorí: Béba, kde Budapešť, Béba? A hnali ju hore hronom, dolu hronom, dúrnym honom, a išla hore do väčšine zasneženej Budapešti. Hore Hronom do Budapešti. No. To mali poriadne ďaleko. Veru. A celú tú cestu išli pešo. Celú cestu do Budapešti pešo. Áno. A keď prišli do Budapešti, viete, čo ich najviac bolelo? Čo? Nohy. Ale viete čo? Vráťme sa mi k téme pre humoristický dialog. Urobíme to radšej takto. Viete? Vy rozprávate vtipy niekedy? Samozrejme, že Áno? rozprávam vtipy. A ste pritom sám alebo v spoločnosti? Vždy v spoločnosti. Áno, a smejú sa? Samozrejme. No, čudná spoločnosť. Nie, tak ja poviem si aj pointu. No, to je dôležité. Povedzte vtip s pointou a ja ho potom rozvediem. Ale musí to byť neznámy Úplne vtip, neznámy. aby sme mohli spontánne reagovať. Spoľahnite sa, úplne neznámy vtip, nikto ho nepočul. Ide Mara po ceste a tu zrazu... Ja viem, hovno. No. Počkajte, tak kto vám to prezradil? Tu niekto prezrádza pointu, no nehnevajte sa. No, Čo by Kto mi to bol? kto mal prezrázať, si to domyslím, nie? No. A čo tam už mohlo byť? Kniha tam mala... Človeče, vy ma s tými vašimi témami privediete do hrobu. To je katastrofa. Pravdu mal môj starý otec, ten mi vždy hovorieval, ešte keď ležal na smrteľnej posteli. Pardon, kde ste zohnali smrteľnú posteľ? Čo ja viem, starý otec na nej ležal už od malička. A zrazu som k nemu pristúpil, ako tam leží. On sa tak nadvihol. Mali ste to nadvihovátko? To je šikovná vec. To netreba preháňať. Keď to dupnete na sedmičku, tak starý otec vyletí von okno. A náš starý otec sa vždy vrátil. To bol nezmar. Ne? A nadvihol sa na tej posteli a hovorí mi: vieš, Imro, vtedy som sa ešte volal Imro. Keď je človek zdravý, tak nemôže byť chorý. A mal pravdu, lenže čo ja sopliak, čo som ja mohol tušiť, koľko múdrosti sa skrýva v týchto slovách. Čo som ja mohol vedieť, ako sa teraz so mnou skočí, že budem tuto s vami robiť všelaké Ale humoristické nemohli ste dialógy. tušiť, boli ste malý chlapec, hlúpy. Veru, človek žije a potom umrie. Nebojte sa, Imro, však vystrojíme vám parádny pohreb. Kúpime truhlu, vykopeme jamu a potom uvidíme. A možno, že vás pochováme hentam, kde si pod plot ako takého psa. Tu začínate s tými humoristickými dialogmi, poďte sa, ako to končí. Prídite ma niekedy navštíviť, človeku býva otupro, tak to... Prídeme, Imro, nenecháme ťa v štychu. Na náhrobný kameň mi napíšte, tu leží Imro, človek ako taký. Napíšeme ti, Imro.
Každý deň ti budeme písať. Nezabudnite na mňa, ja som bol kedysi živý, zdravý, bol som tak rečeno jeden z nás dvoch. Nezabudneme. Boli ste vzácný človek, Imro. Úplne bezvýznamný, ale v kolektíve veľmi obľúbený. Odišli ste spomedzi našich radov po dlhotrvajúcej zákernej chorobe, ale my vám to nezazlievame, pretože vieme pochopiť človeka aj vo chvíľach pre neho najťažších. Imro, s Bohom. Kdeže s Bohom? Dovidenia.